A skáč, skáč. Paráda, paráda. Som si poskákal, on si to len urobil dieru do toho. Otočka. Potrmaj, Duro. Yeah. Takéto sme nemali, keď sme boli mali. Rozmazané. Nemôžete. Tata, pani, nemôžeš. No. Nemôžeš. Nie? Iba ty môžeš? Mamina môže. Riadne do výšky. Mamina, ale iba sama. Pekne, dobre si to, skoro si to ustála. Tak máš ruky v bok pekne. A vysoko, vysoko. Oddychni si, oddychni si. Hej. Dobre.